rade môžete im vidieť dnes večer v programe. Na scénu prichádza Slovenska už tentokrát. Horská spevacká skupina Sparchovian uchováva a interpretuje bohaté tradície obce Parchovani v ľudovom odevaní, spevoch, tancoch a zvykoch. Vedúcim je Jozef Topolský. Nech sa páči. Ústrihočky Parchove do mne hrali, po porobci do večer sme nemali, na neze ľubovede budú rád. Ďakujeme. Ďakujeme. A vidíme sa tiež v programe. Dovidenia. Ďalší, ktorí prichádzajú zo sprievodu, je folklórna skupina Lubena. Pôsobí na Hornej Nitre už niekoľko desiatok rokov. Vedúcim je Jozef Benadík. Nech sa páči. Široký potločík nemôže prekročiť. Široký potločík nemôže prekročiť. Rybaj nemá, rybaj hlavičku Ďakujeme. A už na scéne máme ďalšiu folklórnu skupinu. Stráne z Vašca. Skupina, ktorá bola jedna z účinkujúcich na prvom ročníku v roku 1953. Včera sa predstavila v programe Strochotárov, a v súčasnosti skupinu vedie Matúš Ilavský, prezývaný Čila. Tancujú Vašťania, nech sa páči. Ja som tu slovo, tu sú žena už zapasla. Ďakujem.
našim susedom z Lašca, pretože to je 6 km do Lašca z Výbože. Ďalšia folklórna skupina, ktorá je na scéne, je folklórna skupina Kmotry a Kmotrovia z Detvy. Vznikla v roku 2016 a známa je tým, že prezentuje piesne a prvky ľudovej kultúry z Podkolania. Vedúcim je Juraj Grahulec. Nech sa páči, Detvianci. Oj, ti moji rodičia, ale prichádzajú ďalší a je to ženská spevacká skupina v Poľaniach z Jarabiny. Pracuje od roku 1978. O tejto skupine sa hovorí, že je veľmi dobrá, že veľmi dobre spievajú. Vedúcou je Anna Derevianíková a skupine trieskali na rôznych festivaloch a dnes jej budete trieskať aj vy na Východnej. Takže Jarabina, nech sa páči. Domu má to, domu každá, domu má to, domu každá, hej, popred nami, fľaška prázdna, hej, popred nami, fľaška prázdna. Zio naša ošalila, zio naša ošalila, hej, že od naša to prázdnila, hej, že od naša to prázdnila. Treba by jej napomíti, hej, všetko hoštil, pohostiti, hej, všetko hoštil, pohostiti. Teraz je čaru skakala, teraz je mi hrajte, čorna čižma potorhala, červeno mi dajte, čorna čižma do roboty, červeno do tancu. Ďakujeme našim ženičkám, prajeme veľa, veľa ďalších úspechov a už tu máme ďalší folklórny súbor Rutenia, ktorý bol založený 23.10.2010 z iniciatívy mladých nadšencov rusínskeho folklóru v Bratislave. Zakladateľom a vedúcim je Peter Štefanák a teda odovzdávam vám, neviem, pódium. Nech sa páči, hrajte! Predstavíme vám tanec Kolomíka, ktorý sa tancuje v celom podkarpatskom oblúku, od podkarpatskej Rusy až na Slovensku a je to typický rusínsky tanec. Thank you.
folklórny súbor Rutenia je už mimo, ale na scénu prichádza folklórna skupina Krivan z Východnej. Na čele nesú ornamentný, ktorý bol vyrobený v roku 1975. Folklórna skupina je zakladateľom tohto nášho festivalu, predtým národopisných slávností. Skupina oslavuje tohto roku 110 rokov od svojho vzniku a svoj výstup začína. Nech sa páči. A spievame všetci! Hej, vodnára, ty domy, puste mi. Hej, vodnára, a opakuje sa. Hej, vodnára, srdce boli, šopica dievčatka, hej, a duša bolela, hej, a duša bolela, nic si nepustíme, priatelia, festival bol to posledný folklórny súbor alebo skupina, ktorý sa dnes predstaví v sprievode. Pozývame vás na ďalšie programy a ďakujeme vám všetkým, že ste tu. A odovzdávam zároveň slovo Zuzke. Zuzka, nech sa máš. Ja Vladovi Majerčíkovi ďakujem pekne, že tu zorganizoval celý tento sprievod, ktorý opäť išiel hore dedinou, tak ako je to vždy dobrým zvykom. A tak ako to bolo v minulosti, vinšovať sa chodilo z dola hore. Vždy z dolnej časti dediny išli vinšovníci, pretože to znamenalo, že aj ľudský život pôjde z dola hore. Vždy k lepšiemu a k lepšiemu. Tak by to malo byť a veríme, že to tak aj bude, že aj všetci, ktorí kráčali hore Východnou, povznesú východnú svoje kolektívy, svojich priateľov, svoje rodiny, len k tomu najlepšiemu. Tu na tejto scéne, milí priatelia, o 14. hodine a 45. minúte uvidíte program venované vám prierez tvorbou jubilanta folklórneho súboru Technik STU z Bratislavy. Po ňom príde program dedinských folklórnych skupín Všelijaké huncúctva a žarty o 15.45 a potom tanec a iné problémy. Všetečníci nás zoznámia s tým, aké problémy môžu byť v tanci a pri tanci o 17. No a od 18. hodiny vás pozveme na veľkú scénu, kde sa začína program detských folklórnych súborov Po meči a po praslici. Po ňom zaspieva Janko Ambrós,
uvidíte zámutovské dedičstvo a mozaiku slovenských regiónov, etník, ale aj tvorivých prístupov k folklórnemu materiálu Jedna krajina. Záverečný program o 21.45, Miesto na zemi,